Ako lepšie môže fotograf oslaviť narodeniny než fotením? Dobre, tých možností je asi viacero a možno aj lepších, ale ja som sa rozhodol ísť spraviť si nejaké autoportréty na pamiatku. Vítajte opäť raz u nás v ateliéri. Nemal som úplne jasnú predstavu, ako a čo idem fotiť, vedel som, že chcem spraviť close-up portrét, pravdepodobne čierno-biely a na pomerne otvorenej clone. Začal som dávať dokopy jeden jednoduchý setup, ktorý som si chcel už nejakú dobu vyskúšať a kedy keď nie teraz a na sebe. Použil som blesk umiestnený za polystyrenovou stenou, na blesk som nasadil tento obrovský dážnik s difúziou. No a takto to vyzerá spredu. Na portréty som zvolil môj veľmi obľúbený objektív pevnú 85-1.2 v kombinácii s mojím už ostrielaným foťákom Canon R5. A nesmieme zabudnúť na milovaný Polar Pro Everyday filter. Najprv prišli testovacie fotky. To len aby ste si nemysleli, že všetko vyzerá tak chrumkavo hneď na prvú. No, napadá mi hneď niekoľko prirovnaní, ako tu vyzerám, ale pravdou je, že išiel refrén v pesničke, tak som to precítil. Tu zase vyzerám nejako, lebo mi neodpálil blesk. Takže len aby ste vedeli, že to fotenie naozaj neprebieha vždy úplne hladko. Takto vyzeral prvý setup a takto nejako som sa tam presúval a fotil na diaľku cez apku. Toto je inak veľmi dobrá fičura, že si viete spojiť mobil s foťákom, naživo sa vidieť a zároveň môžete stláčať spúšť bez toho, aby ste sa pohli z miesta. Takto napríklad. Tu sú už výsledné fotky z daného setupu. Celý ten look vyzerá tak snovo, jemne a je to naozaj zaujímavý spôsob svietenia. Čo poviete? Pomaly, ale isto sa presunieme k druhému setupu, teda skôr ku upgradeu toho prvého o jeden blesk z boku so softboxom s voštinou. A tu sú vizuály, ktoré z toho vznikli. Ani neviete ako a strávili sme spoločne opäť pár desiatok minút v ateliéri. Verím, že vám toto fotenie niečo prinieslo, mne rozhodne pamätné portréty. Teším sa na vás aj na budúce. Seva!